Nora a Braňo. Nebudeme sa ako nimi zaoberať, pretože akože... Ale budeme, ešte bude kultúrne okienko. Teraz tá slúbená taká ukážka Petri ako Petri Polnišovej, nie ako Monsterovej. Normálne, Polnišová, reláciu. Ja som hosť. Vy si to už, ja nemusím teraz ten krk, takto, on má taký malý krk, a ešte by mi aj z ruky bolo odťať, lebo má takéto, takto musím byť, vieš, lebo má také malé ruky, takto malá krk. A teraz ona hádala tam, sa pýta, je to ostrov? Áno, je to ostrov. Je to ostrov Hvár, alebo ostrov Brač? Ostrov Hvár, ostrov Brač. Je to ostrov. A tak musíš hlavou vykadať. Je to ostrov? Nie, ale tak má. Je to ostrov? Je. A rukou tak pila vodu. A ona mala takú malú ruku a mala pohár s vodou. To nechytila tak, ale takto chytila, bo ho nevedela bochnúť, a takto sa napila. Najlepšie Nora povedala... Ale bol to ostrov, a nebol to ostrov Hvár ani Brač. Najlepšie Nora povedala, že má takú malú ruku, že by jej tam ani nevošlo. Majte sa pekne, dobrú noc. To bolo na dnes všetko, ale na budúci týždeň v piatok sa tešíme na liveku a vedzte, že bude čo rozoberať. Takže... Predsa len sme si niečo ešte nechali z tohto, ale máme aj bude nové. husto. Tuhnúť krk bude. Dobrú noc. Dobrú noc. Nora a Braňo.